Jak to kurva prepnem, čo hráme? Ovládací panel? Nie, ovládací panel ešte raz, ďakujem. Ovládací panel, ty kokotko, to mám kliknúť, ďakujem. Arma 3, aktualizovať. Kde ten celáskon jebnutý? Celáskon, kde si v piči? Počkaj, vy nevidíte hru? Čo sa stalo, halo? Joinujem sa, tam už som dám celáskon, poď. Čo jebe? Chlapci, musíme si to premysleť. Proste máme 3 možnosti na začiatok. Buď. Ale ty kokotko, Nemci nás tu budú naháňať. Neboj sa, ja to vybavím, ja viem po nemecky, Ich bin Michal, ich vona in Dubnica, bro. 1, 2, 3, motherfuckers! Všetci tu majú maskáče, pičoviny, poďme sa prezrieť, vypadáme ako koti skurvený. A som na teba, pozri sa, jak vypadáš, fuj, Celásko, ty máš žabky na nohe. Das is my bruder, Celásko. Hej, ty nemecký emigrant vyjebaný, kde kúpim auto? Halo? Poď sem, Celáskon, romantika na pláži. Do piče, Celáskon, zabudnite s kapem, kvôli tebe. On mi dal paralizér, kokotko. Hej? Neverím. Utekaj, do piče, má paralizér? Ban som dostal, lebo som najlepší. Ja nemôžem chodiť. Prečo? Neviem. A čo ti to robí? Nič, dáva si ruky za chrbát. Ich dank, šteng, klang, glang, cingring, glang, Bruda Jakob, šlep z dunoch. Ježišmaria, mne na piču, je to vôbec možné? Halo? Zabudni. Neviem, jak sa prehodím na niekoho iného, vy kokoti skurvený, ja vás priebem. Celáskon, musíme kúpiť čln a ideme na ten Mafia Boss ostrov. Počúvaj, keď sa mi pustí hrať, tak potom ti poviem, že môžeme ísť niekam. Dobre. Piču, vyjebaný ma zajebal, záska, čo mám spraviť? Fuj, ako som si zasral. Ja viem po nemecky, uhnite do piče, uhnite, zavázate mi, choďte do piču ťaľ. Bude to Führer Chain, to bude ono, isto. Nie. Hej, ja som pokúpil nejaké pičoviny. Držovu. Gehmein, Dylan, Deine, auto, recht. Kúpil som auto, odomknem ho, ja ho kurva odomknem. Ľudia, nechajte Celáskona ako šoféra. Je to 4,5 km Celáskon, som zvedavý, či nenajebeš za 4,5 km. Ja sa bojím, ako Celáskon je šofér. Ja som tu nejaký so žeberákmi som tu. Ty si prijebaný. Počkaj, tu mám. Práve si odjebal $27,000, gratulujem. To fakt? Nemáme koleso. Šepanáda, nemáme koleso. Ty si jebnutý na hlavu, Celáskon. Narafali sme ako kokot. Chlapci, Celáskon, ty si totálny amatér. Do tebe dal vodičak. Predstav si, mali sme 4,5 km a ty si to odjebal na 400 metrov. Do piče, toč za farbu, podri sa akú farbu. Chlapci, Bob Marley, jebe ti na hlavu. Ty si niekomu ušiel, Celáskon. A on tam ostal. Pozor, ty prijebaný, nenaje, prosím ťa. Pozor, ty idiot. Tak opatrne. 4,5 km, musíme to prejsť. Na ďalšie už nemáme peniaze. Ty najebeš, ty primitív, prosím ťa. 4 km. Tu koho máme v kufri? Pozri sa na tých vandrákov vyjebaných. Keď sa tam dostaneme, tak tam budeš len zábava, lebo tam bude loď a loďou sa budeme plaviť, chápeš to? To bude jeba, ako len sa tam dostaň, prosím ťa. Ideme 180. Nerob! Celáskon. Nerob, prosím ťa, nerob. Celáskon, nerob, prosím ťa. Nerob! Prosím ťa, nie. Do piče, rozjebal som to asi. Dotlač to, ja to mám piči. Ja neviem bečať isto. Nemôžem, unflip vehikle. Kto tu zomrel, chlapci? Ja, ty prijebaný. To ty si nadvihol to auto, ono na mňa padlo, ty prijebaný kokot. Ja niekomu najebem, chlapci, fakt by si totálne jebnutý. Ja som ťa ujebal, sorry. Počúvaj. Ticho. Prídu proste medikovia asi. Vybavte to po nemecky, vás budem počúvať. Som zvedavý. My narafali. On že das is good. Do you speak England? Do you speak England? Help auto. On má tank? No poď. Ale tie Hamera má, ty tank. No poď, idem. Že tank a Hamera má, ty si jebnutý. Počúvajte, ja utekam 1,9 km pešo. Ja 3,5 ty kokot. Pešo. Hej. Pešo, však ja som skurvený maratónec, mne už horia nohy normálne, čo ti jebe. Oni vedia, že my sme banda jak kokot a že ovládneme za chvíľu server, tak nás idú rozjebať, chápeš to? Prvý človek v Arme 3 umrel od Dunavy, arrest, chápeš? 28 km, už bežím 2 km, ty kokot, chápeš? Mne horia podrážky normálne. Tak ja som mal gumáky na začiatku a už mám šlapky z toho, normálne mi zhoreli. Môj vlád zatiaľ pôjde, ja robím crossfit, vieš. Dobre, ja mám nejakého tučného prasca. 2,3 km, podri sa na to. Ja tu bežím jak totálny kokot, emigrant vyjebaný, keby ma naháňali Rusi normálne, vojaci rusky. Dobre, môj už prestal bežať. Čo je dneska, jaký dátum? 2., 3.? Tak 15. marca tam príde, musíte ma počkať. Nie, padol server! Celáskon na ťa príjebem. Celáskon na ťa zajebem. Eichendemden. Ty si fakt kokot. Einschheimene 2. Ezenheimende 2 sa to volalo, tak nejako. Stoj, ty hnusný šlapkár pojebaný. Kto kurva si? Zoberú to auto. Mám ho, rýchlo, ukradol som mu auto, vy kokoti skurvený, mám ho, poďme preč. Počúvaj, $30,000 sme mu ukradli. Do piče! Ty si jebnutý kokot, počúvaj, nie nechtiac, teda nie nás schvál, ty kokot skurvený. Jak to kurva mohlo stať, chápeš to, jak sme sa vyjebali? Kokotko, ty si nevydržal dlhšie ani jak ja. Tlačník, hnusný, suchý kokot. Celáskon říkáš, jak postranný, ty kokot, pohni. Ty si bosý, tebe jebe na hlavu. To sú oni, ty kokot skurvený. A poďte, rýchlo, poďte sem.
Ujebali sme ďalšie. Idem, kurva, to je pomalé auto ako kokot. Lebo máš rozjebané gumy, chápeš? Nemáš zadné gumy. Tlačte do piče. Nemáš gumy zadné, stoj. Počkej, zapnem svetla, než sme nenápadní. 2 auta som ujebal, vy kokot, ja som najlepší. Vám jebe? Ukradol som auta bez gum. Ja som kúpil krompač, ty kokotko, chápeš? Ja som pekne prijebaný. A ty chceš krompačom opravovať auto, hej. Hej. Nemecky sa tu vypravujú, ticho? Ty hovna vyjebané! Páte, robíš, čo vás postrieľam. Hej, ty nehyb sa, mierim na teba. Kam ideme, tam ideme, šoferujeme. Musíme ísť pre loď, chápeš? Takže tam, kde sa predáva loď. Počúvaj sa, ešte raz mi to povedz, ty si vyskočil z auta za jazdy. To je pekne v piči. Počúvaj, my to hráme 3 hodiny a nemáme ani kokot jedno ukradnuté auto prijebané, chápeš? Chcel som, aby ťa tak prijebal za to, čo ty robíš. Ty raz rozjebeš auto, druhýkrát rozjebeš auto a tretíkrát vyskočíš z auta, chápeš? To je taký kokot jak ty, ja umerem od hladu, ale za počítačom nie je v hre, chápeš? Ja si nedorá niečo najesť. Počúvaj, to sú hranice, či čo to je, ty kokot. Narafali sme chalani. Poďte sa schovať restovi. Choďte sa rýchle schovať restovi. Dúfam, že ste mi rozjebali auto, nech vás príjeme. Čo si spravil, ty prijebaný? Kde si v piči? Prečo som sám v aute? Haló? Čo som na mexických hranicách, či kde v piči? Prečo mám kurva rozjebané auto? Tu ste najebali, či kde? No to je to značka. Čo to sa otvára, ty kokot prijebaný? Kde sme? Počkaj, to sa nepodrie, kde sme. Kúsok sme odtiaľ. Kúsok, ty prijebaný? 3 km bežať. Boha! Celaskon je od nás 2,5 km, má $3 ovačku a musíme sa vyskladať na jednu skurvenú loď, aby sme sa dostali na jeden skurvený ostrov. Kúpili sme 2 auta, 2 sme rozjebali. Ukradol som 2 auta a 2 mi odjebali. Falošníci. Fuj, horké to je ako kokot. Fuj, do piče, ja som myslel, že sa mi to zdá, že to je hnusné a bolo to hnusné ešte viac. Ja som uprostred ticho, ja som tu, kde zapotopil Titanic, ty prijebaný. Čo si našiel? Jakú mikinu, ty prijebaný, ja už sa vypráva, ty negramotný, skurvený kokot. Emigránsky, maďarský, polský. Tak som sa vybral proste na plavbu okolo sveta, ty kokot, peši. Peši plávam, ty kokot. Nie, na piču. Ja som ty skurvený kokot skapal v skurvenej vode vyjebanej, detskej, prasačej. Hodinu som plával a umrel som jak hnusný potkan vyjebaný, jak žaba. Celá skôr ťa tak rozjebem, ty skurvený kokot. Pozri sa, jak ju mám asi zobrať. Kde si ty skurvený kokot, čo sa smeješ? Kúkaj, čo robí ten kokot. Kde si ty hnusný, kde si ty príjma, ja sa topím, ty kokot, čo máme robiť? Dobre, ja som piči skurvený, pozri. Prasa pojebané celaskonské skurvené, už som vám utopil. Celaskon, ty si totálny kokot. Si mi povedal, že máš loď, tá loď nebola tvoja, ty kokot. Jak si mi mohol povedať, že poď na túto loď, že ideme tam a nebola to tvoja loď, ja som skočil a zomrel som tam, ty prijebaný. Ja to idem vybaviť všetko, lebo vy ste amatéri jak kokot. Tu by mal byť niekde bankomat. Tu je. Halo? Nie je tu. Toto kurva je Chris. Skoro som mu mohol ukradnúť. 1, 2, 3, 4, 5. Prijebaný kokot skurvený. On mi odpočítaval, chápeš? On na mňa mieril zbraňou a začal počítať, že mám odstúpiť od jeho auta, vieš? A ja som začal rátať za neho, že raz, 2, 3, 4, 5 a zajebal ma. Hnusný kokot skurvený. Nevidím tu ani kokot, počúvaj, poď sem, ty kokot hnusný, dotiahni sem lampu alebo niečo, však ja tu nič nevidím, ty primitív. No už nemôžeme ani kokot. Dobre, sme v piči. Neviem, kde si, aby som mi možno aj zobral. To poď sem. Poď sem? Tuto je taká húpačka. Tak húpačka? Ja som v skurvenom Mexiku niekde v piči, ty kokot, mi povieš, že tu je nejaká húpačka. Prvýkrát som tu v živote, ty primitív. Počkaj, úplne na hranu. Čakajte, nedrgajte do mňa hlavne, kokoti skurvený. A Celaskon hneď. A ty prijeban! Celaskonský kokot skurvený. Jak mám teraz výjsť? Mám $1600. Koľko máte vy peňazí? Povedzte mi. 1200. A ty Celaskon? Čo robí ten Celaskom? Koľko? 200. Nie ti rozumie, ty skurvený kokot, prijeban. Ja som si to normálne ten dým lebo ti najebem. Koľko máš peňazí? 1200, ty. Ja Nemôž... ti dám burgové Počúvaj ty, veci ty do čo stolu, šuškaš, ty čo prijebaný? 1200 je koľko? 2400. 2400 plus 1600 je koľko? 4000, hej? Teraz, počúvajte. Asi najťažšia úloha pre vás momentálne, neskapať po ceste do prístavu, dobre? Snažte sa vy primitívne hlavy. Celaskon, čo robíš? On sa zahra na retarda, pozri sa zahra na suchu, pozri sa na ňo. Pozri, čo robí ten Celaskon jebnutý. To s kým hrám, ty, pozri sa na toho jeb. On si robí na spiču, chápeš to? Počúvaj, ty prečo sedíš uprostred, ty prijebaný lode, sadni si za to kormidlo a poj, ideme na ten ostrov. Ježiš, no. A pohodička zrazu, čo? Predstavte si, že 4 hodiny sa sem snažíme dostať, už sme 800 metrov od cieľa. A možno zbytočne, že tam nič nebude. Skrz Celaskona jeblého. Celaskon, jak je na tej loďke, pohode? Nepúka ti do očí náhodou? Lebo vypadáš taký pohodičky, Celaskon, ukáž? Podri sa na to, ako sa drží jak pijavica toho človeka, podri sa na to. Naspäť? To ty rátaš. Pomoc! Je ten kokot. Celaskon, chyť ma! Prosím! Prosím, šipka, chyť ma! Ty skurvený kokot, kde si v piči?
Ty si jebnutý hnusný kokot, skurvený zásko. Ty žiješ? Zdvihni ma. 5 hodín som sa sem dostával. Po 5 hodinách streamu, čo mi odjebalo nervisko rozcelácko, som vyletel do vzduchu a som mŕtvý. To ty ešte ako máš v pláne hrať? Ja ti hovorím, ja to idem vymazať a nie, že mám v pláne hrať, ty prijebaný. Mne to odjebalo 5 hodín života, ty skurvený kokot. A nezistil som, čo je na tom ostrove, chápeš? Ja som ho išiel preskúmať a nemám ani skurvený kokot.